Šarmantný učiteľ Olivia, ahoj. Nemá pod kontrolou. Robíš si srandu? Sú to sestry, Richard. Tehotná, že každý deň. Richard, Richard. Vôbec nič. Nemôžem prestať myslieť na minulú noc. Jessica Alba. A strel Gotkovi. Salma Hayek. Ešte si trochu zapláva. A Pierce Brosnan. Láska po anglicky. V sobotu o 20:35 na Jojke.